klásov a vlastne tieto action potom mohli na základe toho typu tento stav meniť. Hej, takže vždy ho nejako zmenili a potom ostatné komponenty pristupovali k tomuto stavu z reducerov pomocou hooku, React hooku use store. Ako ste riešili ukladanie do local storage? Aké situácie ste tým pokrývali? Ukladanie local storage som riešil tak, že som zobral gitaru a v podstate zahral som si nejaký song, potom som si dal 5 pív a zrazu bolo všetko uložené v tom local storage. Ospravedlňujem sa, ale nepochápala som váš komentár. Mohli by ste sa prosím vrátiť k tomu, ako ste riešili ukladanie do local storage v kontexte vašej React aplikácie? Áno, pardon, ja som sa pomýlil. V podstate používal som tzv. Middleware thunk, čo je vlastne nejaká konfigurácia, high-level konfigurácia pre Redux Store a v ňom som nadefinoval, že vlastne celý obsah toho storu a celý ten state sa má vlastne uložiť do local storageu, kde vlastne bol dostupný v prehľadači, takže pomocou takéto konfigurácie som to ukladal. Rozumiem. Ďakujem. Teraz by som rada krátko otestovala vaše znalosti anglického jazyka. Položím vám niekoľko krátkych otázok po anglicky a poprosím vás, aby ste odpovedali tiež po anglicky. Ak angličtinu neovládate, dajte mi vedieť a túto časť preskočíme. Could you introduce yourself briefly in English and tell me about your daily routine at work? Yes, so my name is Ivan. I have been working as a Java developer for 7 years, and recently I have been working on a project using some machine learning algorithms, retraining of the models to provide the best personalized results for the user. And so that's like brief introduction. Ďakujem. Can you describe a challenging project or situation you worked on in English? What technical skills do you use most? Yes, I have been working on a challenging project. For example, the personalization engine, which was supposed to recommend the products for the user who was shopping on an e-commerce website. And the biggest challenge was that this recommendation was supposed to be very fast in real time, and that was the biggest challenge to run some recommendation engine, which was some model that was trained on the user's data, and also on the items that were currently like on discount, and I had to recommend some items based on hovoru, takže otváram si tento pohovor a skúsime si naskrolovať hodnotenie môjho anglického jazyka. Takže vlastne získal som 7 bodov z 10 a tu je vlastne nejaký popis, že kandidát demonstroval adekvátnu úroveň angličtiny, bol schopný komunikovať, nejaké gramatické vety boli jednoduché síce, ale ako vedel som si vyjadriť ten svoj point. Takže takto nejako vyzerá to hodnotenie angličtiny. Samozrejme, ja môžem potom povedať, že chcem, aby tá angličtina bola oveľa lepšia, pretože hľadám kandidáta, ktorý má povedzme nie B1, ale možno C1. Toto všetko si môžem nastaviť v nastaveniach toho jobu, kde si môžem povedať, že chcem language proficiency, chcem angličtinu, hej, alebo jazykov je tu mnoho a chcem povedzme úroveň C2 proficient a chcem, aby sa AI spýtala povedzme 5 otáziek, hej, takže toto je možné si konfigurovať. OK, to je všetko.